Poďme si spolu vyskladať skincare rutinu pre aknóznu pleť. Keďže aknózna pleť potrebuje poriadne hĺbkovo prečistiť, určite by som začala dvojfázovým čistením. No a ako olej by som vybrala tento čistiaci olej od Haru Haru, ktorý je hydratačný a obsahuje čiernu ryžu. No a keďže na dvojfázové čistenie potrebujeme aj čistiacu penu, ja by som osobne nesiahla po žiadnej inej ako po tejto od VT Cosmetics s centelou, ktorá krásne pleť upokojí. Na tonizáciu pleti by som určite použila tieto upokojujúce tonizačné tampóny od Anui, ktoré obsahujú kyselinu hyalurónovú, ale hlavne kyselinu azaleovú, ktorá zmierňuje zápalové procesy na pleti, no a zároveň pleť upokojuje. Keďže aknózna pleť často trpí na rozšírené pory, do vašej rutiny by som určite zaradila aj toto sérum s centelou od Skin 1004, ktorá obsahuje teda centelu a himalajskú sol. Tieto aktívne látky pleť upokojujú, zužujú pory, no ale hlavne regulujú tvorbu kožného mazu. No a celú skincare rutinu by som zakončila týmto hydratačným pleťovým krémom s bambusom a pantenolom od značky Purito, ktorý pleť pekne upokojí, hydratuje, no a zároveň pomáha aj z akné. Celá táto rutina na teba čaká u nás v Kokose, no a poponáhľaj sa, pretože celý apríl u nás prebiehajú až 20% zľavy úplne na všetko.